Čaute, je tu ďalší diel fitness receptára a dnes som si pre vás pripravil pizzu. Tak poďte sa pozrieť na suroviny, čo použijem. Bude to cuketa, vajíčko a soľ, z toho spravím základ. Dám to zapiec a potom navrch naukladám ako základ v každej pizze paradajka, nejaké to korenie, oregano, bazálka a potom zase šunka, nesmie chýbať na pici. Prosciutto tu mám nejaké, mozzarella a olivy. Takže začneme s cuketou. Musím ju najskôr rozšúpať a nastruhať. Tak, cuketu mám nastruhanú na struhadle na hrubo. Teraz do nej pridám trochu soli. Robím to preto, aby pustila vodu, ktorú potom vyžmykam z nej. Poriadne to s rukou premiešame, pretlačíme. Najlepšie je počkať tak 5 minút možno ešte, aby tá soľ začala ťahať vodu z toho. Dobre, teraz počkám tých 5 minút, vyžmykam vodu a budeme pokračovať. Tak prešlo 5 minút. Vyžmykam teda tú prebytočnú vodu. Dobre, vodu z toho mám vyžmykanú. Dám tam trošku vegety. Používam bez soli, bez glutamánu a týchto umelých vecí. A jedno celé vajíčko. Pozriem, aká bude konzistencia a podľa toho uvidím, či nedám aj druhé. Aby to nebolo príliš riedke. Dobre. Jedno vajíčko akurát. Teraz to celé prehodím na buď na papier na pečenie, alebo ja používam silikón, aby sa mi to neprilepilo. Všetko to tu vykydám. Vytvarujem z toho nejaký približný tvar cesta, aký chcete. Kľudne si zrobte aj srdiečko, aj čo vás napadne. Tak aby to nebolo veľmi tenké, ale zase ani hrubé. No, to musíte mať v oku. Dobre. Teraz to hodím na 170 stupňov zapiec na zhruba 10-15 minút, nech to stvrdne a potom budem pokračovať. Dobre, mám to napečené, nechal som to tam 20 minút, lebo to nejak nechcelo zhnednúť a stvrdnúť. Asi mám slabú rúru. Dobre, tak nejak to vyzerá, to je zatiaľ to základné cesto. Teraz si spravíme paradajkové pesto. Mám celé paradajky, tie si najskôr vymixujem ponorným mixérom spolu s bazálkou a s oregánom. Dobre. A teraz dám trochu z toho navrch na celé to cesto. Tak a teraz navrch dáme tie suroviny. Najskôr tam dám šunku 100 gramov. Dobre, to je 100 gramov. Počkať si až nakoniec. Teraz olivy. A nakoniec mozzarellu. Tak, a teraz to dám zapiec znovu. Dajme tomu na 20 minút. Tak prešlo 20 minút. Vyberiem to. Vyzerá, že je to už hotové. Už môžem aj vypnúť rúru. Trochu vyšla voda z tej mozzarelly, ale to nevadí. Odložím to, aby to stieklo.
Tu je pizza bez sacharidov, bez všetkých somarín nezdravých. A nutričné hodnoty na ňu sú komplet celá pizza 60 gramov bielkovín, 20 gramov sacharidov len z cukety a pár gramov sa nám nazbieralo z tých paradajok a 25 gramov tuku. Tak vyskúšajte to, dúfam, že vám bude chutiť. Čaute.